Je tu ďalší diel neromantickej série Programovanie s Yetim. Ďalší diel podserie, kde sa venujem vytváraniu virtuálneho domu tak, ako to robí React.js. Začínam novú kapitolu menom vlastnosti a stav. Na rozdiel od iných kapitol, kde vždy, keď som na leveli 0, tu mám tutoriál, tuto nemám žiadny tutoriál, takže musím hneď pracovať vlastnou hlavou. Začínam riadkom 22, renderujem element, užívateľský element app. Tento element nemá žiadny atribút, ale má stav. Ako vidíme na riadkoch 5 a 6. Hodnota stavovej premennej čísla je prázdne pole. Musím byť na správnom mieste a stlačiť Alt. A potom druhej stavovej premennej počítadlo. Druhá stavová premenná počítadlo má hodnotu 0. Takže stav by sme mali. Tá funkcia app nám dáva späť div. Keď sa pozrieme na vlasy, žiadne vlasy, ale má deti. Prvým dieťaťom je tlačidlo. Tlačidlo má atribút pri kliknutí a hodnotou toho atribútu je táto funkcia ovládač udalosti. Píšeme len toto. Máme tu aj textový úzol pridať. Obsah je add. A teraz tu máme metódu map, ktorá sa použije na pole čísel. To pole čísel je na začiatku prázdne pole, takže nemáme čo z toho pola vybrať. Nič sa nám nevráti. Tento callback sa nezavolá ani raz. Takže náš virtuálny dom by sme mali mať hotový. Overíme si to. Áno. Ideme vytvoriť skutočný dom, čiže dom, kde vynecháme všetky užívateľské elementy. Začneme týmto divom. Ten div obsahuje dieťa menom tlačidlo. Tlačidlo tam má vlastnosť pri kliknutí. Volá sa obslužná funkcia. A text tam bol tuším pridať, áno. Takže textový úzol. Hodnota pridať. Máme hotový aj skutočný dom. Odoslať. Teraz vidíme, že nastala udalosť kliknutia na to tlačidlo. To znamená, volá sa táto obslužná funkcia. Najskôr použijeme túto prvú metódu, ktorá nám spojí pole čísel, čo je momentálne prázdne pole, s počítadlom, čo je 0. Takže do tohto pola sa nám dostane 0 a počítadlo nám zvýši táto funkcia, ktorú máme stadialto o 1, čiže miesto 0 tam bude jednotka. Toto je náš nový stav. No a vždy, keď sa volajú tieto funkcie, ktoré menia stav, tak jednak zmenia stav a jednak spôsobia aj zmeny vo virtuálnom dome. Takže znova ideme na toto. Tento raz sa nám niečo aj vráti, pretože to pole čísel už nebude prázdne. No a čo sa nám vráti? Budeme tam mať to tlačidlo,
to máme, budeme mať text na tlačítku, ale už sa nám vráti aj nový užívateľský element, takže ho tam dáme, je to potomok toho divu, takže zdvojnásobovač, tak sa volá ten užívateľský element a má aj vlas menom num a hodnotou bude prvý prvok toho pola čísla, čo je číslo 0. Aktualizovať stav nemá žiadny a keď sa pozrieme na tú funkciu zdvojnásobovač, tak tá nám vráti div. Div, ktorý bude obsahovať textový úzol a hodnotou bude hodnota vlastnosti num toho objektu, čo sme tam poslali. No a poslali sme tam objekt, ktorý má vlastnosť num a hodnotou 0. Takže 0 krát 2 je 0. Odoslať. Virtuálny dom je aktualizovaný. Môžeme si to overiť a teraz ideme aktualizovať aj ten skutočný dom. Pribudol nám tam div. To je potomok tohto divu. A obsahuje text, textový úzol s hodnotou 0. Odoslať. Dom máme zmenený. Znova sme klikli na to tlačítko. Takže znova sa volá táto obslužná funkcia. Spájame pole čísel, ktoré momentálne to pole čísel obsahuje iba 0. A spojíme to s počítadlom, čo je jednotka. Takže v tom poli bude 0 a 1 a na riadku 10 zvýšime počítadlo o 1. Takže tu bude 2. Môžeme to aktualizovať, zatvoriť. Keďže sa mení stav, tieto funkcie spôsobia to, že sa bude meniť aj virtuálny dom. Máme tu ten div. Máme túto tlačítko, máme text na tlačítku, máme tu prvok dvojnásobok, to tam zostáva, pretože najskôr sa to volá na túto nulu, takže aj text nula zostáva, ale tento raz už to pole je dvojprvkové, teraz to zavoláme na jednotku. Takže pridáme do tohto divu, čo je tento div, ďalší užívateľský element zdvojnásobovač. Máme tam aj vlas num, tento raz to voláme na jednotke. Stav nie je, keď zavoláme ten dvojnásobovač, to nám vráti div. Ten div má textový úzol a hodnotou je 1. Poslali sme tam jednotku. 1 krát 2 je 2. Zdvojnásobovač. Dobré meno. Virtuálny dom je hotový. Overíme si to, áno. Ideme aktualizovať aj skutočný dom. Nám tam pribudne jeden div a jeden text. Tieto dve. Je to potomok toho hlavného divu. Žiadny vlas. Textový úzol. V tomto aktuálnom skutočnom dome prop sa používa iba vtedy, keď
je hodnotou atribútu volanie nejakej funkcie. Tu nevoláme nič, je nie. Pri tom tlačidku sme volali. Takže obsah bude jednotka. Nie. Mal by byť obsah jednotka. A dvojka. Dvojnásobok. Presne tak. Takže tu bude text. A dvojka. Je to zdvojnásobovač. Čiže si pozriem toto tlačidlo. Tu máme vlasy. Overíme si, či sme vytvorili správny skutočný dom. Áno, a skončili sme aj level. Prvý level v kapitole vlasy stav.